Dobrý deň, vítam vás všetkých na hútoch. Húty sú šmíklavé aj za sucha, nie ešte za dažďa. Našim cieľom na víkend je vymodliť si sucho a zajazdiť čo najlepší výsledok, lebo teraz ho potrebujeme. Jedná sa o titul absolútneho majstra a pokiaľ bude mokro, tak s formulou nebudeme mať šancu. Čo sa stalo v druhej ostrej? 4 autá pred nami, vážna havária, trať bola suchá, prvá ostra takisto suchá, prvé ostre našlapnuté na absolútne prvé miesto, samozrejme druhá ostra rozhodujúca jazda, pozeral som na stopky, Maťo tam spomalil o 2 sekundy, hovorím OK, máme niečo dobrú, ideme do toho, obuli sme nové gumy, ale kvôli tej havárii sme museli čakať vyše 40 minút, začalo mrholiť, trať bola vlhká a jednoducho sme si povedali, že buď alebo a bolo z toho alebo, nevydalo to, hej. Hodinovali sme, našťastie sme nič nerozbili, trošku sme to zozadu ošúchali, ale to sa opraví a sme celí zdraví, akurát sme zahodili obrovskú šancu na absolútny titul. Dneskajší deň bol trošku šťastnejší ako včerajší. Včerajší mal takto vypadať. Samozrejme bolo to dané aj zase tými podmienkami a tou smolou v poslednej jazde včera, čo sme čakali na štarte a začalo mrholiť, takže sme mali úplne iné podmienky ako konkurencia pred nami. Išla na suchu, my sme išli na vode. Dneska sme išli všetci na suchu, bolo to hneď vidieť aj na tých výsledkoch. Podarilo sa v prvej ostrej traťový rekord, v druhej ostrej sa ho ešte podarilo prekonať, takže dneska za mňa spokojnosť. Martin Johás, prvé miesto.